No dobre, čaute. Tak dneska sme boli v robote a z budovy, kde sme dneska umývali okná, tak sme videli dym. Wow. Fajne. Druhá budova sa chytila od toho prvého ohňa. Dneska tu máme pekelne. Tak som hneď vedel, že to bude asi nejaký oheň. A teraz sme skončili vlastne v robote kúsok skorej, lebo začalo aj fúkať, tak sme sa vykašľali na to. A som si povedal, že kokos, musím to ísť pozrieť, lebo presne na tej streche, kde sme dneska boli, tak stade sme poriadne nevideli, kde to bolo, ale sme videli obrovský dym až kilometr hore. Tak som si povedal, že po robote to určite pôjdem pozrieť, tak som teraz v podstate v epicentre. Len samozrejme je tu všetko zablokované, tak vám tu idem všetko tak ukázať. Takže tu nás sú požiarnícke autá, telka a v podstate čo sa dneska stalo bolo, že my sme videli ten dym a oni to uhasili, lenže asi o hodinu na to alebo o dve hodiny na to sa chytila druhá budova, ktorú teraz hasia. Takže to bol druhý dym, ktorý sme videli už ku koncu dňa. No a takže tu na to vyzerá ako v americkom filme. Všetko tu dymí. Natiahnutá hadica z jednej strany. Stále je natiahnutá jedna hadica a druhá hadica bola z tamtej, no proste spoza rohu. A tu na vidno, ako sa to snažia uhasiť z vrchu. Ja som presne túto vec videl zo strechy z hora. A dobre, teraz nás tu dobre začmudilo. Tu nás sú väčšina požiarníkov. Takže dneska majú konečne požiarníci čo robiť. Asi nechodia na hociaké zlomené nechtíky, ako väčšinou chodia. Takže tu nás sú chlapi a snažia sa to teda uhasiť, no. Idem to skúsiť pozrieť ešte z druhej strany. Masaker. Ten smrad je brutálny, ty kokos. Už pri jednom požiari, kde zhorela dotla obrovská budova, som bol minulý rok a nikdy v živote som nevidel také obrovské ohne ako vtedy a toto bude asi niečo podobné, ale k tomuto sa asi nedostanem tak blízko. No nič, všetci to tu natáčajú, idem to pozrieť teda ešte z druhej strany. Ale ako vidím, že všade sú policajti a všetko je zablokované kvôli bezpečnosti samozrejme, tak si myslím, že nič nebude. Potom tu máme ľudí ako tento typek, ktorý ujebal práve nejaké medené trubky či káble, takže v podstate sa to deje všade. A my sa ideme pozrieť na druhú stranu. Idem tu na zároch tejto budovy. Tu na je v podstate odstavené jedno požiarnické auto a tak to vidno cez back alley, ako to tu vyzerá. A samozrejme klasika, to som už v takej časti mesta, kde sú sami bezďáci, takže toto je taká, že parádna časť mesta. A ideme sa pozrieť ešte z druhej strany. Teraz prichádzame v podstate na takú historickú časť Vancouveru, čo sa volá Gastown. A vyzerá to tu tak viac európskejšie. A takže sú tu staršie budovy, ale ako vidno, tak dneska to je kúsok o niečom inom. Som zvedavý, ako to bude z tejto strany vidno, alebo ako blízko sa dostaneme, lebo ty kokos, keď vidím, koľko je tam dymu. Fuj, a ten smrad, ty kokos, už teraz ma bolí hlava z toho. Je neznesiteľný ten smrad. Toto na boku sú fetky, takže to nie sú ľudia, ktorým zmizol nejaký majetok v tomto, ale môžem sa na to dopozrieť. Takže, no na všetky hydranty, ty kokos, no ďalej sa nedostaneme, kurne. Škoda. Nevadí, že toto je maximálne niečo, sa dostanem, ale aj tak tam není vidno ani hovno, lebo je tu extrémny
dym. Celá ulica je zaplavená a vlastne ja som bol na druhej strane týchto budov pred chvíľkou. Takže vlastne si setupli tu na tejto strane vodné dielo a potom ešte z druhej strany. Kokos, toto je celkom hustá akcia. Dneska začalo strašne po obede fúkať. Posledný týždeň mám extrémny problém s vysokým windom. Máme vysoké vetre. Vetre do piči. Where's me? Yeah, right, it's completely flooded. Tak som sa rozprával s jedným typkom tu a mi povedal, že Vancouver má 5 levelov ohňa, alebo ako by som to mal povedať, a že zo začiatku to bola úroveň 3, ale že to presunuli na level 4 kvôli tomu, lebo potrebovali ešte viac aut a viac podpory, takže typek povedal, že po 7 rokoch prvýkrát použili level 4, čo sa týka kategorizácie ohňa. Typci to začali hasiť už aj stade to. Ďalší ľudia sú na rebríku, lenže cez ten strom toho nahovno vidno na telefóne. No dobré ľudia, tak čo je, oni sa snažia extrémne zachrániť tú budovu iba kvôli tomu, lebo ako som povedal, že toto je historická časť mesta. Tu nás sú v podstate zachovalé celá ulica a všetky budovy tu nás sú staré vyše 100 rokov, čo je akože na Európu celkom smiešné číslo, alebo vek. Ale samozrejme, že tu na pre nich to znamená veľa a vlastne toto je jedna z takých najviac turistických zaujímavých miest vo Vancouveri, lebo tu na proste vidno tie staré budovy a dláždenú cestu. Takže tak, tu nás sú známe Gastown, ako sa to volá, to sú hodiny na paru. Nečakal som, že dneska bude ty kokos takéto action a idem práve teraz domov. Aha, grcka. Dobre, tak ja teda idem končiť, lebo už ďalej som sa tam aj tak nikde nedostal, takže idem teraz rovno domov, idem to skúsiť postrihať a čo najskôr to dať von. Tak dúfam, že ste si takýmto spôsobom mohli užiť kúsok akcie tu na Vancouveri. A to je asi tak všetko. Zatiaľ, majte sa! Tak čau!